Človek bez potravy neprežije, no stále sa hovorí, že sa máme stravovať striedmo. Ako je to so stravovaním podľa Biblie? Dnes vám o tom porozpráva lekár Marián Faktor. Minútky o zdraví. Milí poslucháči, v predchádzajúcich častiach sme spomínali vplyv výživy a stravovania na zdravie a celkovú pohodu človeka. Keďže ide o významnú súčasť nášho života, rozhodol som sa venovať tejto téme viac v dnešných minútkach o zdraví. Prečo je strava taká dôležitá? Všetky potraviny vo väčšej či menšej miere ovplyvňujú fungovanie nášho organizmu. Obsahujú totiž látky, rôzne stopové prvky, vitamíny, minerály, ale aj bielkoviny, cukry a tuky. A tie rôznym spôsobom vstupujú do všetkých procesov v organizme. Či už je to v úvodzovkách len ovplyvnenie nálady a celkovej pohody, alebo je to fungovanie rôznych orgánov, srdcovo-cievneho aparátu, traviacich mechanizmov či imunitného systému. Vedeli ste napríklad, že v našom tele každé 2 roky dochádza k obnove až 90% buniek? Telo preto musí mať dostatok síl a stavebných látok na tvorbu zdravých buniek, ktoré sa postarajú o jeho správne fungovanie. Pokiaľ v týchto procesoch nastane aj v dôsledku nevhodnej stravy nerovnováha, nastáva problém. Začínajú nás trápiť kilá navyše, tráviace ťažkosti, srdcové problémy, bolesti hlavy, nespavosť alebo zlá nálada. A pokiaľ je tento stav dlhodobý, môže byť príčinou vzniku závažných chronických ochorení, o ktorých sme sa bavili v predchádzajúcich častiach nášho seriálu. To, aký vplyv má strava na ľudský organizmus, čo jesť a čo nie, sú témy, ktoré ľudia riešili od nepamäti. Dokazuje to aj fakt, koľko zaujímavých rád a podnetov k tejto téme môžeme nájsť v Biblii. Nájdeme ich v starom aj novom zákone. Stojí za to obzrieť sa späť a načerpať trochu inšpirácie z kníh. Veď Biblia môže pokojne slúžiť ako návod na zdravý a pokojný život. Môže to byť veľmi poučné pre nás všetkých, najmä v čase, kedy sa zo zdravej výživy a životosprávy stáva priemysel, ktorý podlieha módnym trendom a prináša stále nové a nové pohľady na zdravé stravovanie. Niekedy je ťažké zorientovať sa vo všetkých názoroch a ponukách, preto je dobré mať oporu v učení, ktoré pretrvalo vyše 2000 rokov. A ešte aj dnes sa k nemu s odstupom času vraciame. V posledných rokoch sme napríklad začali opäť objavovať pozitívne účinky olivového oleja, ktorý sa v biblických časoch používal ako súčasť stravy, ako liek či na kozmetické účely. Začali sme rozmýšľať nad tým, či na jednej strane nekonzumujeme veľa tuku a na druhej strane málo zeleniny či rýb. Odpovede na mnohé z týchto otázok nájdeme práve v Biblii. Dovoľte mi parafrázovať slova z Biblie. Ak sa nevieme ovládať pri jedení, nemôžeme ovládať ani iné veci. Žiadostivosť, nespravodlivosť, hnev a ani svoj jazyk. Nesmieme dovoliť, aby nás ovládli naše chúťky, ale my ich máme ovládať.